Vítam vás na YouTube kanáli pda.sk. Dnes máme pre vás pripravený unboxing vysokovýkonného vreckového kompaktného fotoaparátu Canon PowerShot S120, ktorý svojou výbavou je vhodný pre všetkých, ktorí to s fotografovaním myslia vážne. Canon PowerShot S120 svojou cenovou dostupnosťou je vhodný aj ako YouTube kamera a taktiež ako doplnok pre všetkých fotografov, ktorí vlastnia zrkadlovku, ktorá sa nevždy hodí na dlhšie túry a celodenné nosenie. Canon PowerShot S120 môžete zobrať so sebou všade vďaka jeho malým rozmerom. Kompaktný fotoaparát Canon PowerShot S120 má zabudovaný procesor Digic 6 s pokročilým spracovaním obrazu a 12,1 megapixelový snímač CMOS s vysokou citlivosťou, ktoré sú zárukou výnimočnej kvality obrazu v podstate za každých okolností. Univerzálny objektív má 24 mm a umožní vám snímať perfektné zábery krajiniek a taktiež disponuje 5-násobným optickým a 10-násobným digitálnym zoomom. Kompakt disponuje HS systémom, ktorý vyniká pri slabom osvetlení, dokážete fotiť bez blesku a statívu. Videá môžete natáčať vo Full HD rozlíšení so 60 snímkami za sekundu a stereozvukom a nechýba rozhranie Wi-Fi. Svetelný objektív má clonu 1,8, fotografie môžete ukladať do RAW formátu ako pri zrkadlovkách a taktiež disponuje fotoaparát rôznymi režimy, ako je režim Star na fotenie nočnej oblohy, tiež režimom na natáčanie timelapse videí, tiež funkciou HDR a dokážete robiť aj fotografie s rozostreným pozadím, tak ako je tomu už v zrkadlovkách. V balení sa nachádza užívateľská príručka, nejaké tie upozornenia, takisto propagačné materiály, napájací kábel ku nabíjačke, samotná nabíjačka batérie s dvomi indikátormi stavu, a to jeden keď sa nabíja batéria a druhý keď už je plne nabitá. Samotná batéria Canon s označením NB-6LH ide o Li-ion batériu s kapacitou 1060 mAh. A ako poslednú vec tam nájdete prídržný remienok. Súčasťou balenia nie je žiadna pamäťová karta, tu treba dokúpiť zvlášť a podporované typy kariet sú SD, SDHC, SDXC, ktoré môžu byť kompatibilné s rýchlostnou triedou UHS-1. Ďalej sa v balení nachádza samotný kompaktný fotoaparát Canon PowerShot S120, ktorý má kovové telo doplnené o plastové doplnky a tlačítka. Tento kompaktný fotoaparát má rozmery šírka 100,2 mm, výška 59 mm a hrúbku 29 mm a jeho približná váha je okolo 217 g, vrátane batérie a pamäťovej karty. Nakoľko výrobca udáva výdrž batérie približne 230 záberov, čo môže byť podľa môjho názoru aj menej, ale to vám prezradím pri niektorom ďalšom videu, keď kompakt dôkladne otestujem. Doporučujem dokúpiť náhradnú litium-iontovú batériu s označením NB-6LH a v prípade, že chcete natáčať z Canon PowerShot S120 hlavne videa na YouTube, tak doporučujem kúpiť kartu s väčšou kapacitou a s rýchlostnou triedou UHS-1. Na spodu fotoaparátu sa nachádza kryt pre pamäťovú kartu a batériu. Ten otvoríme posunutím krytu doprava a následne vložíme pamäťovú kartu. Treba sa pozrieť, či ju nemáme zamknutú, s tým, že musí zacvaknúť. Potom vložíme batériu tiež šipkou dole, čo je vyznačené aj na batérii, ktorá musí tiež zacvaknúť. Je tam taký jazyček, ktorý vlastne ju pridrža. Následne zavrieme a môžeme prvýkrát spustiť fotoaparát.
Po spustení fotoaparátu najskôr naskočia funkcie na nastavenie dátumu a času a zóny časovej, kde sa nachádzame. Dátum, čas a iné nastavenia v tejto videorecenzii nebudem nastavovať ani ukazovať, a nakoľko na toto chcem natočiť samotnú videorecenziu, kde v podstate ukážem komplet celé menu a nastavenie kompaktného fotoaparátu a takisto sa pozrieme na všetky funkcie, ktorým tento kompaktný fotoaparát disponuje. Poďme sa teda spolu pozrieť, čo sa kde nachádza a akými ovládacími prvkami kompaktný fotoaparát Canon PowerShot S120 disponuje. Na vrchnej strane fotoaparátu vľavo hore nájdeme blesk, potom napravo od neho je mikrofón na nahrávanie zvuku, kúsok pod ním napravo je tlačítko na zapnutie a vypnutie, potom sa tam nachádza ovládač na zoomovanie, čiže na približovanie a vzdialovanie objektov, ktorý zároveň slúži ako spúšť fotoaparátu. A potom tam máme vlastne tlačítko výberu, alebo teda kolečko výberu voľby, cez ktorý si vieme navoliť režim, ktorý chceme. Zo zadnej strany kompaktu dominuje trojpalcový 7,5 cm dotykový displej s 922 000 bodmi a tento dotykový displej ponúka jednoduchú a intuitívnu obsluhu. Napravo sa nachádza tlačítko Ring Func. Cez toto tlačítko v podstate si môžete nastaviť fotoaparát podľa vašeho štýlu. Napravo od neho sa nachádza tlačítko na zapnutie videozáznamu a pod ním v podstate je ovládacie kolečko, ktoré vlastne slúži na pohyb menu a na výber určitých funkcií. Pod týmto kolečkom sa vľavo dole nachádza tlačítko na prepnutie fotoaparátu do režimu pozerania fotografií a vpravo od tohto tlačítka sa nachádza tlačítko menu, cez ktoré sa dostanete do menu kompaktného fotoaparátu. A nad všetkými týmito tlačítkami je taká položka, ktorá je tam veľmi vhodne umiestnená na palec vašej ruky, tak aby sa vám kompakt pohodlne držal v ruke. Zo spodnej strany fotoaparátu potom nájdeme závit na našrobovanie kompaktu na statív alebo tripod. Napravo od neho je kryt batérie a SIM karty. Z pravej strany fotoaparátu nájdeme potom záslepku, po ktorej otvorení nájdeme možnosť pripojenia na HDMI kábel alebo pripojenia ku zdroju. Toto je tam úplne skvelá vec, pokiaľ chcete natáčať dlhšie nejaké video, tak viete vlastne fotoaparát napájať napriamo. V prednej strane fotoaparátu dominuje svetelný objektív s ohničkovou vzdialenosťou 5,2 až 26 mm s optickým 5-násobným zoomom a s digitálnym 10-násobným zoomom s slonovým číslom, ktoré sa pohybuje od 1,8 po 5,7 a samozrejme tento objektív disponuje aj so stabilizáciou obrazu. Z ľavej bočnej časti sa potom nachádza manuálne tlačítko na vysunutie blesku a označenie, že fotoaparát disponuje pripojením na Wi-Fi. Canon PowerShot S120 je rozmerovo veľmi skladný a vôjde sa vám do každého vrecka. Musím povedať, že tento kompakt ma veľmi milo prekvapil kvalitou svojich fotografií a nahrávaného videa a tiež jeho funkcionalitou, ktorá je v podstate rovnaká ako pri drahých zrkadlovkách. Ale viac o tomto malom kompaktnom fotoaparáte v ďalších videách na YouTube kanáli pda.sk. V prípade, že sa vám táto videorecenzia páčila, dajte nám palec hore a nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho YouTube kanálu. Pozrite si taktiež aj popisok videa. Ďakujem a majte sa.